priestoroch zámockej vinárne sa 20. júna konal seminár pod názvom Zeleň v meste, jej revitalizácia a údržba. Je realizovaný v rámci projektu Zeleň ve miestech trochu inak, podporeného z operačného programu cezhraničnej spolupráce. Seminár bol určený pre samosprávy, starostov miest a obcí i zamestnancov oddelení životného prostredia. Program je rozdelený do 4 blokov. Prvý blok je vlastne rozprávanie o trendoch, kam sa uberá Európa, svet, čo nás nutí meniť prístup k zelení a k krajine. Druhý blok by mal byť o legislatíve, kde budeme hovoriť hlavne o zákone o ochrane prírody a krajiny a potom o stavebnom zákone a aj o jeho novelizácii, alebo teda príprave nového. Tretí blok, to by sme radi venovali príkladom najmä zo zahraničia, ale niečo aj z tej domácej pôdy. No a štvrtý blok, to by sme si mali asi povedať, teda, že čo ďalej s tou zeleniou, kam sa uberať, lebo vlastne tá zelenie je súčasťou toho plánovacieho procesu. Mesto Holíč v súčasnosti realizuje aj ďalšiu aktivitu projektu Zeleň ve miestech trochu inak s názvom Výsadba zelene. Cieľom je vytvorenie oddychovej zóny pre obyvateľov nášho mesta a nových zelených plôch. Výsadba prebieha v areáli zámku, v severovýchodnom a severozápadnom bastióne, kde budú vysadené pôvodné druhy historických drevín, ktoré v minulosti vytvárali historický ráz krajiny ako celku. Sme dávali dokopy taký návrh projektu na využitie zámockých záhrad. Takže to by sme sa celkom, by som sa niekedy rada k tomu vrátila, lebo je to úžasný potenciál pre mesto. Aj teda konkrétny priestor okolo zámku, ale aj tie zámocké záhrady. Viac zaujímavostí o histórii a jedinečnosti územia v okolí Holíckeho zámku, ako aj o historickom vývoji a súčasnom využití, sa záujemcovia môžu dozvedieť na výstave Krajina okolo nás. Prezrieť si ju môžete individuálne alebo v rámci prehliadky zámku.